Na hmly si počas septembrových rán musíme zvyknúť. Aj dnes sa však rýchlo rozpustili a uvoľnili priestor slnečnému počasiu, ktoré vyhnalo teploty na 25 až 30 stupňov. Dokonca aj na Štrbskom plese bolo okolo 20 stupňov. Pekný večer. Nad veľkou časťou Európy ovplyvňuje počasie rozsiahla a mohutná tlaková výš, ktorá k nám bude zajtra zasahovať od severovýchodu. Znamená to, že nie len u nás, ale aj nad krajinami, kde pôsobí, bude väčšinou slnečno alebo len malá oblačnosť. Iná situácia je stále nad centrálnym Stredomorím, kde sa otáča tlaková níž proti smeru hodinových ručičiek a prináša tam zrážky. Podobne je na tom aj západ Pyrenejského polostrova. U nás na Slovensku si opäť užijeme v najteplejších lokalitách tropické 30-ky. Teplo bude aj na severe krajiny okolo 26 stupňov. Zrážky sa nevyskytnú a vietor bude fúkať len slabo, prípadne má byť bezvetrie. Pred nami je prevažne jasná noc s postupnou tvorbou lokálnych hmiel alebo nízkej oblačnosti. Do rána sa vzduch ochladí na 14 až 9 stupňov, v dolinách a kotlinách do 5 stupňov. Aj pred 50 rokmi bolo 9. septembra veľmi teplo. V Trenčíne namerali vtedy takmer 34 stupňov. Zajtrajšie teploty budú tiež vysoké do 31 stupňov. Korčule, bicykel, pokojne aj turistika. Na západe si môžete smelo naplánovať akúkoľvek z týchto aktivít. Sobota bude slnečná, prípadne len s malou oblačnosťou. Oteplí sa na 28 až 31 stupňov. Na strednom Slovensku sa po rozplynutí raných lokálnych hmiel alebo nízkej oblačnosti ukážu slnečné lúče, ktoré postupne zohrejú vzduch na 26 až 31 stupňov. Prevažne slnečné, prechodne až oblačné počasie si užijete zajtra aj na východe našej krajiny. Aj tu sa z rána môžu lokálne vyskytnúť hmly. Teplota vystúpi na 26 až 29 stupňov. Skvelé podmienky budú po celý víkend i na horách. Očakávame tu jasnú až polojasnú oblohu. Z rána sa nedajte odradiť hmlou na podhorí. Vo výške 1500 metrov sa oteplí na 18 stupňov. Tlak vzduchu zostáva ustálený. Slnko vychádza o 6. hodine a 20. minúte, zapadá 18 minút po 19. Nedeľa prinesie jasné až polojasné počasie s ranou hmlou alebo nízkou oblačnosťou. Oteplí sa na 26 až 32 stupňov. V pondelok a v útorok bude ešte teplejšie 27 až 33 stupňov. Aj v týchto dňoch bude jasno alebo len malá oblačnosť. V útorok už bude najmä na západe viac oblačnosti. V stredu sa pripravte na polooblačné až oblačné počasie na celom Slovensku. Miestami sa vyskytnú prehánky, dážď, ojedinele aj búrky. Teplota zostane vysoká od 25 až do 32 stupňov. Na záver sa pozrime na počasie u vás. Darina fotila v slnečnej Banskej Bystrici, ktorá žila jarmokom pri teplote letných 28 stupňov. Nad Veľkým Lipníkom sa ráno takto fotogenicky plázila hmla. A Daniel fotil v obci Túrie pri Žiline, kde ukazoval teplomer ráno 11 stupňov, no cez deň okolo 26. Pri počasí sa uvidíme aj zajtra. Pekný večer a dovidenia.